Áno, obyčajne na týchto miestach testujem nové autá. Ale teraz chcem vyskúšať zariadenie, ktoré je namontované v zákazníckom vozidle. To znamená, chcem vedieť, ako funguje Keytec GPS Sniper. Je to takáto malá krabička, ktorá monitoruje polohu a stav auta a zároveň komunikuje s mojím smartfónom. Bude to iOS operačný systém alebo Android. Niečo z toho máte so sebou. Nechcem tým povedať, že nemôžeme odosielať informácie medzi autom a starým mobilom. Akurát tu mám stiahnutú apku, ktorá mi pomôže komfortne s autom komunikovať a vedieť, čo sa s ním deje. No a keďže na toto všetko nemôžem byť sám, pozval som si opäť do testu Katku. Ahoj. Ahoj, Rastio. Katka, vieš, že ja ti vždy dám nejakú takú dobrú funkciu. Vieš, čo budeš teraz? Nie, neviem. Budeš narušiteľ. No tak na to sa teším. A vieš, čo chcem vidieť ako prvé? Netuším. No, to čo vždy, kde sa nachádzaš. Pretože okrem iného môže monitorovať aj aký máš stav akumulátora, ako ideš rýchlo. Čiže samé užitočné veci asi však. Samozrejme ma chceš kontrolovať, je mi to jasné. No, tak si ideme zistiť, kde Katka zaparkovala. Určenie polohy je veľmi jednoduché. V smartfóne si otvorím aplikáciu GPS Sniper, zatlačím tlačidlo podržaním 1 sekundy, odošle sa mi SMS správa a v podstate to je princíp komunikácie s autom pomocou SMS-iek, ktoré bežia na pozadí aplikácie. Telefón si zistí, kde auto je a približne do nejakých 50 sekúnd by mi mala prísť odpoveď o tom, v akom stave sa auto nachádza a kde presne je. A opäť nemusím čítať kódy, ale mal by mi prísť link s polohou, ktorá využíva Google Maps. To znamená, že o tej polohe by som sa mal dozvedieť niečo presne. Teraz to došlo, takže to nebolo v podstate ani veľmi dlhé. Zistujem, že auto má dobrý GSM signál, dobrý GPS signál, batéria auta je v pohode, auto sa zatiaľ nepohybuje, zapaľovanie je vypnuté a mám tu link, na ktorý keď si kliknem, tak zbadám, že auto je v Brezne, blízko Brezna, v Rohoznej. Takéto zobrazenie polohy má z môjho laického pohľadu jednu výhodu. Nie je fixované na existujúce cesty. Ukáže mi Google kdekoľvek na svete to auto v podstate je. To nie je problém. Akurát teraz rozmýšľam, čo keď tu nebude GPS signál alebo hlavne GSM signál. Napríklad taký prípad rušičky. A Katka už momentálne plní svoju funkciu. Katka si rušičkou. Ja prezradím, že toto je v podstate taká GSM rušička, aká sa dá kúpiť voľne. A žiaľ si ju môžu kúpiť aj tí, ktorí chcú auto ukradnúť, vytvoria nad ním taký ochranný plášť. A čo sa stalo teraz? V podstate Keytec GPS Sniper nemôže komunikovať s mojím mobilným telefónom a ja si ešte skontrolujem na mobile, či tu máme sieť GSM-kovú. Nie. Nemám tu sieť. V podstate teraz v dosť širokom okolí nemôžeme tu používať mobilný telefón. A auto, alebo teda GPS Sniper má teraz vlastne jednu jedinú šancu vyvolať tu nejaký poplach. Môže byť napojený buď na klaxón v aute, alebo na nejaký vstavaný alarm. Čiže nemôže poslať správu mne o tom, že je tu zarušený nejakým silným signálom. Môže iba vrieskať, ale ja dúfam, že to bude robiť nejaký už čas. Čakáme. Takže uvidíme, čo na to auto. V podstate toto je ten najčastejší spôsob, ako auto schovať pred okolím. Záleží... Aha. Nemám kľúče. Nemám kľúče. Ty máš kľúče? Dobre. A tak to asi urobíme, aby sme už zrušili poplach. Teraz môžeme vypnúť rušičku signálu. Čiže a teraz mne by mal za chvíľočku nabehnúť signál na telefóne. Už je nabehnutý. A počkáme, či ma bude GPS Sniper informovať o tom, čo sa dialo s autom. Volá ma auto, to znamená, je tu nejaký signál, že sa s autom niečo deje. A po chvíľočke by mal nastúpiť poplach, ktorý mi presne povie, čo sa tu dialo. Že tu bola nejaká GSM rušička. Áno, Audi A6, alarm vozidlo. Buď zrušiť, alebo si môžem dať Google mapy.
a opäť viem, kde sa táto udalosť stala. Takýmto systémom síce to chvíľočku trvá, ale sa vie GPS Sniper vysporiadať aj s rušičkou GSM signálu. Túto disciplínu beriem do svojich rúk, pretože Katka mi vždy hovorila, keď dostane defekt alebo nejaký problém s autom, tak bude volať a bolo by už úplne netaktné, aby si to dvíhala s dvíhákom, takže... No, tak teraz sa pozrieme, čo je v tebe. Poď. Dobre, idem nakloniť auto, prečo, z akého dôvodu. V tejto Audine je namontovaný fabrický alarm od výroby a ako mnohé iné takéto fabrické alarmy nemá náklonový senzor. Čiže nevedel by detekovať, že sa s autom deje niečo, ide na oťahovku alebo mu niekto kradne kolesá. A GPS Sniper má v sebe zamontovaný aj náklonový senzor, náklonové čidlo, ktoré nás na to upozorní a malo by podľa všetkého aktivovať aj fabrický alarm. Takže Katka, máš apku? Áno, ja čakám. A ja dvíham. Ty krúť, no poďme, pridaj. Tak ale neviem, koľko to treba zdvihnúť, ono možno treba chvíľku akože počkať, ale deje sa niečo s polohou auta. Ináč takto, keby to dvíhali tie auta, keď kradnú kolesa, podľa mňa ich nájde každý. Takže niekde tu by to mohlo stačiť. Aha. Počkaj, zvoní ti mobil, hej? Čiže auto sa ti dovolalo, ukáž. Áno. A teraz ešte počkáme, či dostanem nejakú inú ďalšiu informáciu. Je zamknuté auto? Skús. Je? Aha, a máme spustený alarm. Vozidlo je na... Počkaj, to je rámus. A teraz vlastne bolo na tomto prípade pekne vidieť, že to nebolo tak, že alarm aktivuje GPS Sniper, kytek, ale že to nastalo opačne, že tento sniper aktivoval alarm. Dostávame sa k funkcii zvýšenej ochrany a tá je podľa mňa z tých, ktoré som mal možnosť tu vyskúšať, najdôležitejšia. Aktivoval som si ju jednoduchým zavolaním. A je to v podstate taký stupeň ochrany, kedy, ak ja náhodou prídem o svoje kľúče, to sa môže stať napríklad na dovolenke, stále je auto pod kontrolou. Niekto si takto odomkne vozidlo, naštartuje a v podstate teraz by bežný alarm nejakým spôsobom nereagoval, pretože človek s autom chce legálne, normálne odísť. Ale pri tomto zvýšenom stupni sledovania mi najskôr auto zavolá a teraz by mal prísť alarm o tom, že auto bolo naštartované. Dúfam, že príde. Bude to pár sekúnd trvať, ale aby som sa mal dozvedieť, že zapnuté zapaľovanie a opäť si môžem dať identifikáciu polohy alebo tento poplach zrušiť. V tomto prípade viem, že je to iba neškodná Katka. Teraz viem, ako funguje systém zvýšenej ochrany vozidla. To znamená, viem o jeho naštartovaní mojimi originálnymi kľúčmi, ale dávam si otázku, čo znamená to GPS v názve Kytek GPS Sniper. Je to v podstate akási ochrana polohy. Prostredníctvom GPS je auto stále monitorované, vie, kde je. A ak je aj vypnuté a nemá systém zvýšenej ochrany a niekto ho naloží na oťahovku a odvezie, čo si teraz nevieme ukázať, dostanem o tom notifikáciu a viem sledovať dráhu tohto auta. Ale čo si môžeme ukázať v praxi, je presne ten prípad, kedy prídem o kľúče a už o chvíľočku prídem aj o auto. Odchádza. My sme tam nastavili teraz nejakú vzdialenosť, kedy po jej prekročení by mi mal prísť poplach, zavolanie, alarm, že to auto odišlo. Prišiel mi hovor a teraz podľa všetkého by mi malo prísť aj poplachové hlásenie, čiže mali ste možnosť vidieť, kde je asi auto. A ja si počkám ešte na ďalšie hlásenie. Pohyb vozidla, čiže je tu ďalšia funkcia pohyb vozidla. A toto je presne ten prípad, kedy ostáva v podstate alarm nečinný, lebo bolo auto naštartované originálnymi kľúčami, je tam možno aj imobilizér a musíme sa spoľahnúť len na takéto určenie polohy. Ale Sniper má aj nejaké tie komfortné funkcie, napríklad môžete si cez to vypínať alebo zapínať diaľkovo nezávislé kúrenie, ovládať iné funkcie v aute.
Alebo keď už raz dáte dôveru svojim tínedžerom doma, oni si vaše auto zoberú, ale tá dôvera nie je úplná, viete zistiť, ako rýchlo jazdia. Nastavím si tam napríklad limit 90 alebo 120 km za hodinu a príde mi o tom hlásenie. Auto mi zmizlo z dohľadu a hlási sa druhýkrát, pretože teraz prekročilo kilometr a v podstate už na tú úplne poslednú funkciu na jej potvrdenie a na sledovanie trasy by sa mi teraz malo tam objaviť o chvíľočku ďalšie hlásenie, už aj so zmenou polohy. A malo by to byť hlásenie o tom, že auto prešlo ďalší kilometr, čiže pohyb vozidla, tak toto môžeme zrušiť. Viem o pohybe svojho auta. A možno ešte taká jedna na záver aktuálna vec k funkcionalite Kitec GPS Sniper, a to je bezkľúčové otváranie auta. Možno ste videli rad reportáží o tom, ako možno auto z keyless otvoriť, prenos signálu cez stenu až k autu. A opäť auto má vedomie, že je legálne naštartované. No a v tomto prípade, vy keď máte zvýšenú ostrahu, tak o pohybe svojho auta viete. A v podstate to je zmysel celej tejto vecičky. Monitorovať pohyb a dianie auta.